skrátka rozhodol som sa, že dneska idem do Laška. My sme včera síce išli spať okolo nejakej 2 ráno, ale zobudil som sa o 8 a o 9:30 mi odchádza vlak, takže som povedal, aj tak už nezaspím, tak idem využiť celý deň, čo najlepšie sa dá. A zase čakám na prechode, super. Ide nám to z Tyru číslo 3 a ja vôbec zase neviem, čo vám v tom Lašku ukážem, asi pivovar. A pôjdeme na kopec podľa všetkého, no to je zaujímavé, možno kopec. Uvidíme. Ako vidíte, vláčik ide do Zjedaného mostu, to je taká, dá sa povedať, prestupná stanica, uzol, odkiaľ sa vlastne vlaky rozchádzajú do Ljubljany alebo do Chorvátska. Asi niekto rozumie, hej, vlak. Asi tak. Tak uvidíme, no. Ako dneska ešte veľa dopadne. Hej, o 8 som vstával, je 9:30 a nejak som sa rozhodol na poslednú chvíľu, že sa do toho Laška preveziem. Našťastie tie vlaky chodia permanentne, hej, každú hodinu. Niekedy aj 2-krát za hodinu ide vlak. Lebo to je, jednoducho ide to cez ten úzol, alebo k tomu úzlu, k tomu Zjedanému mostu. No, takže asi tak. Do Laška to trvá asi hodinu, pol cesty za mnou, pol cesty predo mnou a vybavil som si nejaké maily, zistil som, že mám vo vlogisku chybu, takže som sa to snažil vystrihnúť, ale asi sa nevydalo, budem to musieť skontrolovať. Dobre, on ten YouTube editor je taký, no, hlavne na tých internetoch, ktoré sú tu v tom vlaku, tak to nemusí moc dobre fungovať. Idem sa pozrieť, čo v tom Lašku ja vlastne budem robiť. Akože mám za úlohu tam zohnať merch Laško. Tak uvidíme, či niečo doženiem. Dajem sa spýtať do pivovaru. Dobrý deň, nemáte tu tričko Laško? Asi, neviem. Dobro jutro v Lašku. Dobro došli. Ideme sa pozrieť na mesto. Práve som vystúpil z vlaku a ideme to trošku preskúmať. Ale je to také malinké. Predpokladám, že tadiaľ to niekade je východ. Tak to. Tak ísť do múzea. A potom pôjdeme na takú mini turistiku. Teda ja dúfam, že to bude mini turistika, ale to sa uvidí. Mašinka nesmie chýbať. Tie sú tu všade. Na každej stanici. No plán je vyliezť dneska tam tú pyramídu, tak som zvedavý, jak mi to vyjde. Laškom preteká rieka Saviňa. Tu máme, ja neviem, niečo s Laškom a keď sa pozrieme na tú stranu, síce svieti slniečko a zavádza mi tam strom, ale to je vlastne pivovar v Lašku. Slovinci majú 2 hlavné značky piva a to je Laško a Unión a práve Laško sa vyrába tu v tomto meste a pochádza z neho. A oni Slovinci viac menej nedajú na to dopustiť, hej, na to svoje pivo, na tú svoju značku, hoci asi dieru do sveta vy ste s tým pivom neurobili, tak Slovinci sú veľkí patrioti, čo sa týka piva a jednoducho sú takí, ktorí ľubia Laško a takí, ktorí ľubia Unión. No a väčšinou Ľublančania podľa mňa pijú ten Unión, lebo ten sa zase vyrába v Ljubljani, hej. Alebo pijú Staropramen. Chcete zase do slnka, takže to poriadne není vidieť, ale tam je ten pivovar. No a historické jadro je to, čo vidíte predo mnou. Takže asi tak. To je fakt, že mini mestečko. Aha, trhy. Ja mám trhy hrozne rád, ale ja nemám skoro žiadnu hotovosť. Ale mali tam niečo, čo ma veľmi prekvapilo, boli to kože, hej? A oni vyzerali ako fritované, alebo viete, že to nebolo, neviem, ale akože bolo to divné. Predpokladám nejakú miestnu špecialitu, ale neviem. Aha, pošta predo mnou. Možno, že si idem kúpiť známku.
a že odtiaľ to niekomu pošlem pohľadnicu. Vidím to tak. Prečo nie? Známky úspešne zakúpené, rozmýšľam, že komu pošlem pohľadnicu. Ešte som veľa ľuďom neposlal, akože z rodiny a tak, takže uvažujem, že kto si zaslúži tentokrát za mňa malé prekvapenie. Uvidíme, hlavne musím nájsť nejakú peknú pohľadnicu niekde v tomto meste a snad to nájdem. Ja sa snažím hovoriť čo najviac po slovinsky teraz, ale ono to nevždy ide, pretože jednoducho tie slovesa, ach jaj. Nazdar. Mňau. Nazdar, ahoj. Ahoj. Kočičak. Co je? Idem, čau. Ja mám klamať, trošku som sa stratil, ale ak pôjdem touto ulicou a teraz idem dole touto ulicou, tak by som sa mal dostať na námestie. Dúfam. Pred nami cerkev svätého Martina, respektíve kostol svätého Martina. Good to know. Laško, očividne ešte advent neskončil. A my smerujeme do múzea Laško. Tá budova. Je to, že múzeum malinké, hej, ale zase staršie generácie Slovincov chcú rozprávať sa aj po slovinsky, mladšie menej, hej, pre nich je jednoduchšie hovoriť sa im po anglicky. A je to si vždy strašne milé, jak sa tu ja snažím hovoriť po slovinsky a oni mi odpovedajú. Je na nich vždy len tak, že keď nerozumiem, yes, áno, rozumiem, ale tak všetci sú tu zatiaľ milí, takže to je fajn. A je tu niekoľko expozícií v múzeu a keďže toto územie bolo pod morom, tak tu majú nejakú geologickú výstavu, takže asi tak, všetko je v slovinštine, takže poprekladám s prekladačom. Školky. Je to v tomto starom dome. Ja nezisťoval som, komu patrí, ale som tu sám, jednoducho. Je to fakt také, že mini regionálne múzeum, ale také máme radi, hej. Čo sa našlo tu v Lašku a v okolí. Kopa keramiky. Takže asi tak. V Amerike zastávajú mrakodrapy. Niekde v Pensylvánii otvorili no a budova pred nami je knižnica. A niekde by to malo byť ešte jedno múzeum, Rudárske múzeum Laško, čo je pravdepodobne tam tá vec, ale do tej sa musíte objednať dopredu. Takže bohužiaľ dneska ne. No a teraz keď sme videli všetky pamätihodnosti, tak by sme mohli ísť na nejakú fajnú prechádzku. Takže ideme na ten kopec hora, snáď. A už vidím značku. Tak ideme to tam skúsiť vyšlapať a pravdepodobne pôjdeme okolo hradu. Takže ešte tam sa zastavíme a malo by to trvať 3-4 hodiny, tak uvidíme, no je to 11 km. Ja teda nedám asi celú trasu do kolečka dokola. Uvidíme, jak sa mi bude chceť, no. Uvidíme. Čím ďalej, tým bližšie k hradu. Ja neviem, jak to zvládnem, ja vôbec nemám žiadnu kondičku. V hradu je reštaurácia, ale s Michelinskou hviezdou, pozor na to, na Slovensku není ani jedna, teda, ak si správne pamätám, tak myslím, že my nemáme ani jedno, ale musím to pozrieť, lebo toto je tiež 2024. No, hrad. Nám to vychádza tak, že nám do toho svieti slniečko, no. Takže hrad Laško, je v ňom reštaurácia a my ideme na Chum, čo je vlastne kopec, do ktorého teraz vchádzame po správnosti. Má to nejakých 580 metrov cca a nad morom a prevýšenie, ktoré prejdeme, je 300, takže ja by som povedal, že taká homola. U nás sa hovorí, že prvé kvety sú snežienky, že? No, je január ešte stále, hej? A Slovencom to tu už kvitne, to nie je jediný kvet, ktorý im tu kvitne, tam je ďalší. A dole boli cedule aj s názvami, mohol som si ich aspoň odfotiť, ale im to tu už kvitne. Neviem, kedy tieto kvety kvitnú, ale hej, až zajtra je február, takže minimálne zaujímavé. No dopracoval sa to k Jesusovi.
Pozri sa na ten výhľad. Varujmo narávo. A ja idem až vlastne tam hore. Až tam je pík. Ja neviem, ja som nikdy nebol horolezec, ne horolezec, ale turista, ktorý by chcel chodiť do kopcov a ja si vždycky toto spravím. Viete čo, ja len keď turistikujem, odvezem sa na najvyššie miesta a potom idem dole kopcom. Tak. Vyvaril som kvôli tomu gimbal. Kopec zdolaný. A ako, dobre, je to najnižší kopec, ktorý tu je na okolí. Všetko ostatné je, že 600, 900 a tak. Ale ja nejsom niekto, kto by sa vyžíval v tom chodiť do kopcov. Ja nejsom ten typ človeka. Ale inak to bolo v pohode, to sa dalo. Akurát tento sa fakt dal vyliesť, tento kopec, bez problémov. Ten vrch je síce taký, že to je dosť kameňov a skál, takže si človek musí dávať pozor, ale inak je to fajn prechádzka. Som tu s slovinskými seniormi a hej, naokolo mňa môžete vidieť slovinskú krajinu, zase nejakú kotlinu, v ktorej sme obohnaní vrchmi, lebo to je celé Slovinsko. Vrchy, hory, kotliny. A s druhou cestou pravdepodobne naspäť do mesta a skúsim chytiť vlak, ktorý mi ide okolo 2:00. Mám naspäť do Mariboru. Nemám v pláne už dneska nikam inám cestovať a uvidíme, kam pôjdem zase inokedy, kam si spravím výletík. O môj bože, schodky. Musím povedať, že tu celkom zaujímavé skalné útvary. Hej, na tom kopci. Aj tento skalný útvar, veľmi zaujímavý. Oh. Ale ten terén je taký všelijaký, hej, akože... Ale v pohode. Ale tá jedna časť, keď schádzate dole tým kopcom, tak je taká dosť, že... pre niekoho aj problematická. Pre starých ľudí možno, alebo tak, že... Alebo pre deti malé. Ale inak v redu. Ja neviem, že tu sťažujem. Toto je mediocre, akože ona turistická trasa, ktorá je bolo vyznačená, lebo Slovinci nevedia značiť turistické trasy a v každom kúte Slovinska sú značené inak. Niekde ich značia šípkami, niekde kruhmi s bodkami. No ja neviem. Toto sa mi na Slovincoch nepáči, toto ich nič moc značenie. Vám idem po nejakom tom kopci, hej, po tom hume, ale oni to tu nemajú značené. To je neskutočné, akože nemajú značky na stromoch, alebo čo. Akože tu sa dá ísť iba dopredu alebo dozadu, ale aj tak. Čo to je za logika? Sa im vôbec nepáči. Ono to tu pôsobí, akože to tu má niekde skončiť, ale už vidím zase zliezanie nejaké. Chum je zdolaný, ja idem naspäť do Laška. No a objavil som sa tu takto v krajine. Inak na to, že je 31. januára je veľmi teplo. Nečakal by som, že môže byť takto teplo, ale očividne nás zostáva klimatická kríza a studené zimy sú asi minulosť. Ale ja sa nesťažujem sa. Viete si predstaviť, že by tu bol sneh po kolena? Ja nie. Ja viem, že už je po Vianociach, ale aha, Čečina, nechcete Čečinu? Predám za dobrú cenu, stačí prísť do Laška. Aha, keď tu bude. Laška je samozrejme aj kúpeľné mesto a jeden z kúpeľov môžeme vidieť tam. Spa, tobogány, všetko.
Nemyslím, že sa sem budem vracať, hej, akože touto cestou, takže vidíte ich teraz takto. No, asi tak. Vlašské prvé mesto, ktoré nemá cyklistické pruhy. Tu sú asi nekolesári. Ale to celkom ešte pokračuje. Hej. Aj touto ulicou. Ale páči sa mi, že to mestečko si stále žije takým svojím životom, že sú tu rôzni obchodníci a majú tu obchody a môžete si to ísť sem kúpiť, akože že to je bežne v mestách, ale v tých malých mestách to je tak viacej vidieť. Hlavnice som kúpil, z Laška ich už nestíham poslať, pretože idem ešte do Špáru a potom rovno na vlak. Ale nešok hodnotím za úspešný deň. Niečo som sa dozvedel v múzeu, ktoré bolo nič moc a vylezol som na chryb. Odtiaľ toto je pekne vidieť, tam hore na tom chrybe, tak tam som bol. Hej. A tu je ten hrad, odkiaľ som štartoval. A potom som to celé obišiel dokola. Tak asi tak. Inak chcem poznamenať, že moja najväčšia slovinská guilty pleasure je červená sola. To je akože brusnica, ale to je len cukor, nejaké červené farbivo a trošku koncentrátu. Ale aj ľúbim najviac na svete tú solu. To mi bude chýbať. Ne kokta. Sola mi bude chýbať. A len táto červená podotýkam.